Pečú sladké zákusky, koláče a chutné torty. Ich výtvorov sa však mnohí ani nedotknú. Dôvodom je, že sú svojím vzhľadom dokonalé. Šikovné cukrárky nám ukázali, ako vyzdobujú tradičné veľkonočné medovníky, ktoré sú priam umeleckými dielami. Tieto medovníky sa nikto neodvažuje zjesť, ale ich autorka zaručuje, že sú 100% jedlé. Ich krásu neovplyvní ani zub času, a tak si ich napríklad aj šibači môžu nechať ešte dlhé roky na pamiatku. Šikovné žienky pripravovali takéto diela počas kurzu zdobenia medovníkov. Dneska zdobíme sliepočky, kuriatka, veľkonočné vajíčka a samozrejme motív, ktorý je vždy celoročný, a to je srdiečko. A srdiečko vlastne je aj také najpreferovanejšie, čo sa týka medovníkov. Najviac medovníkov sa zdobí v tvare srdiečka. Možno by ste ani nepovedali, že na ich zdobenie použila medovníkárka obyčajné mikroténové vrecko, čo prekvapilo aj účastníčky kurzu. Čo ma veľmi prekvapilo, že to zdobíme obyčajným sáčkom, ale ja si myslím, že je to oveľa lepšie ako sáčkom na to určeným. Zatiaľ nám to ide ťažko. Aby sme vedeli robiť také krásne medovníky, ako robí ona, tak treba na to trénovať a trénovať. Najskôr si žienky vyskúšali motívy na predlohe a potom jemnými ťahmi medovníky vyzdobili podľa svojho vkusu. Veľmi sa mi páči zdobenie medovníkov a raz by som to chcela vedieť, tak kvôli tomu som prišla. Nakoľko Eka má krásnu prácu, tak som sa prišla niečo nové naučiť. Nerobím to prvýkrát, ale mriežku robím prvýkrát. Zdobím veľkonočné a vianočné medovničky na sviatky. Nesmie sa vám triasť ruka, lebo ak sa vám ruka trasie, tak ten medovník nevyzdobíte. No a samozrejme musíte mať trpezlivosť. Najťažšie sa vraj robia tenké, súvislé čiary a oblúčiky. Veľa záleží nielen na trpezlivosti, ale aj na kvalite polevy. Chyby môžu robiť pri poleve. Poleva je buď riedka alebo hustá a potom nepíše tak, ako by mala. A treba správne odhadnúť silu pri tlačení toho sáčka a rýchlosť ťahania. Proste, aby tá čiara bola súvislá, pekná, tak toto treba odhadnúť, ten správny pomer. A to sa naučí každý iba cvičením a vlastnou skúsenosťou. Kurz zdobenia medovníkov bol síce určený pre začiatočníkov, ale mnohé z účastníčok už so zdobením mali menšie skúsenosti. Ja mám veľmi rada aj pečenie a medovničky sa mi veľmi páčia. A ako doma pre rodinu pečiem na Vianoce a na Veľkú noc medovničky, takže a chcela by som sa zdokonaliť. A keďže Ivka je môjim veľkým vzorom, tak som sa chcela aj s ňou stretnúť, keďže ona je z iného mesta, málo sa stretáme. Snažím sa zlepšiť si techniku, ale momentálne mi to nejde, lebo už mám nejakú väčšiu dierku v tom sáčku, tak ako by malo byť. A nemám farebné tie bielka dozdobené, takže nedá sa úplne dokončiť napríklad tá slípočka. Zdobíte medovničky prvýkrát? Druhýkrát v živote. Aké to je ťažké, alebo jednoduchšie už, keď to robíte po druhýkrát? Tak keď porovnám to s Ivetkou, tak takých 5 rokov. Venujem sa tomu niečo cez 10 rokov a dostala som sa k tomu úplne prozaicky. Moja švagrina, ktorá pracovala vo veľkom ženskom kolektíve, dostala recept, lebo pred 10 rokmi ešte nebol internet, tak v každej domácnosti ako dnes, tak to išlo takým ručným podaním. Tak mi ho ponúkla, aby som ho vyskúšala a vyskúšala som, lebo u nás doma, v mojej rodine nebola ako tradícia vzdobenia medovníkov ani pečenia, takže som sa k tomu dostala úplne náhodou. Vyskúšala som to a potom som aj v nejakých časopisoch videla, že to treba nejak ozdobiť, tak aj to som vyskúšala. No a tak to nejak išlo. A zistila som, objavila som proste po 35 rokoch, že mám takýto dar. Ak ste tento rok nestihli prichystať originálne výslužky pre šibačov, dnešná reportáž vás, milé dámy, možno inšpirovala a na budúci rok ich odmeníte namiesto čokoládových vajíčok tradičnými medovníkmi s veľkonočným motívom. Aby sa trošku oživilo.